V Malom Horeši, okres Trebišov, bol slávnostne zahájený projekt slovensko-maďarskej spolupráce, v rámci ktorého bude v obci vybudovaný vinný dvor. Ide o projekt s názvom Živé tradície, spoločné hodnoty, rozvoj infraštruktúry a turistickej atraktívnosti radu vinných pivníc obcí Herceg, Kút a Malý Horeš. Jeho realizácia je podporená programom cezhraničnej spolupráce Maďarsko-Slovenská republika 2007 až 2013. Pri príležitosti zahájenia projektu sa za prítomnosti poslancov VUC, starostov oboch partnerských obcí a projektového manažmentu odhaľovala informačná tabuľa. Do augusta 2014 sa v Malom Horeši zrekonštruuje dom spoločenských služieb, vznikne vinný dvor a vinná studňa. Vzhľadom na to, že je cieľom, aby čo najviac turistov sem prišiel, tak vymýšľali sme, že na strede obci urobíme vinný stĺp. Keď budeme nejaké väčšie podujatia, tak vo vinnom stĺpe každý môže, keď tam príde, dostať víno. Projektom sa rieši bývalý rodinný dom, postavený v 70. rokoch. Neskôr bol využívaný pre účely hraničného oddelenia policajného zboru. Viac než 7 rokov sa objekt nepoužíval vôbec. Budova je vo vlastníctve obecného úradu od roku 2010. Obec Malý Horeš spolu dostane viac ako 576 000 eur. Hlavnú časť zdrojov tvorí dotácia z európskych fondov. Vyše 57 000 eur získa obec zo štátneho rozpočtu a prispeje aj vlastným 5% financovaním. Rekonštrukciou sa zlepší technický stav budovy, vytvorí sa v nej konferenčná miestnosť pre 40 ľudí, kancelária pre vinárov, vinohradníkov, členov urbariátu, 2 apartmány, aj výstavné steny. Otvorí sa internetová kaviareň, informačné centrum a nové hygienické zariadenie. Manažérsky zastrešuje projekt regionálna rozvojová agentúra Dolný Zemplín so sídlom v Trebišove. Našou úlohou bude monitorovať vlastne tento projekt a to sú 4-mesačné obdobia. A po 4 mesiacoch prekladáme sprostredkovateľskému orgánu pri riadiacom orgáne tie monitorovacie správy. Vybudovať sa má tiež turisticko-náučný chodník, ktorý bude spájať vinnú studňu s domom služieb a vinným dvorom. Následne má pokračovať smerom k vinným pivniciam. Chodník umožní peším turistom pokochať sa miestnou architektúrou, priblíži ľudovú kultúru a históriu obce prostredníctvom informačných tabúľ. Poslúži aj domácim obyvateľom pri ich každodennom živote a zvýši sa bezpečnosť cestnej premávky. Vedúcim partnerom projektu je maďarská obec Herceg, Kút. Vytvoríme ihriska pre deti a oddychové zóny, parčíky, ľavice budú umiestnené, takže pre turistov, aby sa cítili u nás dobre. Elektrické vedenie je vybudované vzdušnou čiarou a my to prebudujeme, vybudujeme Wi-Fi príjem a takisto panely pre turistov. Z Malého Horeša pri Trebišove Martina Kužmová.